Tak v našej profesii sa hovorí, že aj keď už nevieš, ako pobaviť, spadni z pódia. To mi stalo medzi deti. Áno. Som si neobšlapal priestor, hral som vlčka, zrazu ma publikum prijalo a teda... A ja som nevedel chvíľu, kde som. Áno, vlčka fankáča. A hľadalo v tebe karkulku.